Ráno ľudia, ako som povedala, budem vlogovať z Korei a teraz je ránko, 9:40, zobudila som sa o 2:50 s tým, že som sa už nevedela znova zaspať. Takže o 2:50 som hore a máme casting teraz 10:30 a potom máme polaroidy o 4:50, čiže fotenie fotiek, ktoré vás budú prezentovať. Takže pozrite sa na môj deň dneska. Ok, ľudia, vychádzame, inak hneď bývam pri 7-Eleven, čo je nice. Možno toto tričko si dám, ale povedali, že nechcú sexy, takže neviem, či to není trochu sexy, tak tam asi vidím nejakú modelku. A neviem, či to není Nela z Elitu Češka, alebo Slovenka. Ide sa... No, toto je outfit, ľudia, asi to tak vidím, že na polaroidy môže byť, ľúbi sa mi to. Ideme taxikom na casting, milujem tieto. Tuto máme Nelu, čo išla hore, hello. Ide sa, toto je moja kompkarta inak. No dorazili sme, toto je asi ten casting. Idak sa by som si ale kúpiť niečo na jedenie. Sme v convenience store a netuším, čo chcem, ale niečo light. Rozbila som to, ale bereme takéto nejaké mangové niečo a peach. Card please. 요거 지금 Broken. 네, 깨졌어요. It's okay. 괜찮아요? 1,900원입니다. Thank you. Sa tam po schodni. Ideme. A to čo to? Je tam biele svetlo? Jo. OK, máme po castingu. Nevieme, čo to bolo. Také ženské, dievčenské, babkovské trochu, neviem ako. Neurazí, nenatchne. Nebolo to hrozné, úplne, si myslím. No, a ideme naspäť do agentúry. A idem spať asi medzi tým. Čo budem? Dobre, toto je... Yes, please. Yes. Toto je moja agentúra. Kúpila sa voda v 7-Eleven a ide sa spať. Meškáme, už som tam mala byť 2 minúty, ešte som len vo výťahu. Fakt som sa teraz zobudila, shit. Hej, jedna baba tu má narodky, takže dávame happy birthday, ešte som ju nestretla, ale pomáham, lebo sme mali toto na apartmáne. Oh. Perfect. Oh, yeah. What is this? Okay, už ide. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Why you guys But after we have to do again because I gotta take a picture of my camera. Ľudia, boli sme na výprave za Chickpeas, ale povedali mi, že sa im minuli ingrediencie, tak sme išli do Poke, jak som bola včera. A kúpila som pivo ako darček. Tuto sa varí a ideme jesť, lebo sme mega hladné. No toto Poke stojí tak 8 €, toto stalo dokopy podľa mňa tak 5. Som 12 €? Nie, mne to včera strhlo 8. Tak jo, 12 zvonů totiž. Aha, áno. 12 000 zvonov. Toto stalo dokopy 8, takže nejak 6 € možno. 2 piva asi 2 €. Proste je to tu mega lacné, ľudia. Na zdravie. Už není, že zero cola, ale už aj piva. Okay, I'm gonna take video. Do it! Ay! It's... Aww. No, wait. No. Do you want the...
legs. Yes. Oh, Cute. this is really detached. Thank Oh you. my gosh. You too. Oh. No, actually I will eat. No. His face. Right? No way. Here. You're so cute. I don't wanna kill you. Sme naspäť na apartmáne, ide sa von. Ľudia, tam sú komkarty z našej agentúry, neviem. We should also stick ours. Yeah. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die.